Vítajte v showroome rezidenčného projektu Portum Towers. Nachádzame sa v bratislavskom downtowne vo výške viac ako 50 metrov priamo nad pozemkom našej stavby. Model projektu umožňuje budúcim klientom získať presnú predstavu o polohe vybraného bytu a jeho výhľadoch. Našim záujemcom o nové bývanie prezentujeme najvyššiu kvalitu vybraných materiálov a štandardov. Objavte s nami svet výnimočného bývania v Portum Towers.